Čo keby som vám povedal, že prvé príznaky demencie vôbec nie sú zábudlivosť? Väčšina z nás si myslí, že sa to začína stratenými kľúčmi alebo zabudnutými menami. Ale to je nebezpečný a mimoriadne rozšírený omyl. Existujú tiché, skryté signály, ktoré sa objavia dlho pred tým, ako sa problémy s pamäťou stanú očividnými. Sú to signály, ktoré takmer všetci ignorujú, pripisujú ich zlej povahe, únave alebo jednoducho starobe. Dnes sa budeme venovať 7 takýmto skrytým predzvestiam demencie. Ak tieto príznaky poznáte, môžete vy aj vaši blízky získať to najcennejšie, čo máme. Čas. Čas konať. Zostaňte s nami, pretože informácie v tomto videu môžu zmeniť všetko. Predtým, než sa presunieme k samotným signálom, si rýchlo ujasníme, čo vlastne demencia je. Je dôležité pochopiť, demencia nie je jedna konkrétna choroba. Je to len zastrešujúci pojem, podobne ako napríklad ochorenie srdca. Opisuje celý komplex príznakov spojených s trvalým poklesom kognitívnych funkcií, teda so schopnosťou mozgu myslieť, pamätať si a uvažovať. Alzheimerova choroba je síce najčastejšou príčinou demencie, no existuje aj mnoho ďalších fóriem. A kľúčový rozdiel medzi demenciou a bežnou zábudlivosťou súvisiacou s vekom je v tom, že tieto zmeny sú dostatočne vážne, aby zasahovali do vášho každodenného života. Zabudnúť, kam ste si položili okuliare, je normálne. Ale zabudnúť, na čo sa okuliare vôbec používajú, to už je dôvod na opatrnosť. My sa budeme venovať práve takýmto hĺbším a menej zjavným zmenám. Prvý skutočne znepokojivý signál, o ktorom sa často nehovorí, sú jemné, ale stále zmeny v správaní a osobnosti. Predstavte si, váš otec, ktorý bol vždy pokojný a rozvážny, je zrazu podozrievavý. Obviňuje susedov, že mu kradnú noviny, alebo sa neustále hnevá na všetkých bez nejakého dobrého dôvodu. Alebo naopak, vaša energická spoločenská mama sa náhle stiahne do seba, stane sa ustráchanou a úzkostlivou. Sme zvyknutí pripisovať takéto správanie len stresu, ťažkostiam v živote, alebo tomu, čomu hovoríme stará povaha. Toto je však zásadná chyba. Osobnosť človeka sa predsa formuje 10 ročia. To je jeho jadro, jeho podstata. A ak sa toto jadro zrazu začne nevysvetliteľne meniť, môže to byť znak štrukturálnych zmien priamo v mozgu. To nie je len zlá nálada. Môže to byť doslova volanie o pomoc od mozgu, ktorého čelné laloky, tie, ktoré riadia sebakontrolu a sociálne správanie, začínajú zlyhávať. Toto je mimoriadne dôležitý ukazovateľ, ktorý sa často objaví omnoho skôr ako všetky ostatné príznaky. Vezmime si taký názorný príklad, len si spomente na niekoho, kto bol celý život stredobodom pozornosti. Mal rád návštevy a hlučné oslavy. A zrazu, postupne sa začne vyhýbať stretnutiam. Najprv odmietne veľké oslavy, potom posedenia s kamarátmi, až nakoniec prestane dvíhať aj telefón. Rodina si hovorí, je iba unavený, potrebuje si oddychnúť. Ale v skutočnosti sa rozhovorom môže vyhýbať preto, lebo má problém udržať niť rozprávania, spomenúť si na správne slovo alebo mu nedochádzajú vtipy. Spoločenská interakcia je pre náš mozog veľmi náročná úloha a keď ju už mozog nezvláda, najjednoduchšie riešenie je stiahnuť sa do seba a izolovať sa. Preto, ak vidíte, že sa z vášho blízkeho bez zjavnej príčiny stáva zo spoločenského človeka samotár, neignorujte to. Skúste sa ho opatrne spýtať na príčinu, pretože za tým sa môže skrývať niečo oveľa vážnejšie, než len obyčajná túžba po samote. Je veľmi dôležité vedieť rozlíšiť tieto zmeny od bežnej depresie alebo len obyčajnej zlej nálady. Depresia tiež môže viesť k apatii a sociálnej izolácii. Ale pri demencii sú zmeny osobnosti často oveľa zvláštnejšie a nelogickejšie. Napríklad, človek, ktorý bol celý život veľmi opatrný, zrazu začne byť prehnane dôverčivý a dáva peniaze podvodníkom. Alebo sa začne správať neviazane, hovorí nevhodné vtipy a narúša osobné hranice iných ľudí. Deje sa to preto, že sú poškodené tie časti mozgu, ktoré slúžia ako náš vnútorný morálny kompas a akýsi cenzor. Človek sa nestáva zlým, len stráca schopnosť adekvátne posúdiť spoločenské normy a dôsledky toho, čo robí. Ak si všimnete takéto skutky, ktoré pre daného človeka nie sú vôbec typické, je to vážny dôvod na obavy a na konzultáciu s odborníkom, nie na odsúdenie. Druhý a pre okolie možno aj najhorší signál je postupné vytrácanie empatie. Empatia, alebo tá schopnosť súcitiť, chápať a zdieľať pocity druhého, je vlastne pilierom našich vzťahov.
A teraz si predstavte, že táto schopnosť začne slabnúť. Váš blízky, ktorý bol vždy taký vnímavý a starostlivý, zrazu akoby ochladol. Je mu jedno, čo vás trápi, alebo sa k vám dokonca správa kruto. Napríklad zdôveríte sa mu s niečím dôležitým, rozprávate mu o svojich trápeniach a on vám odpovie prázdnym pohľadom alebo ho to rovno vytočí. Dokáže povedať niečo naozaj urážlivé a pritom si ani neuvedomí, že vám tým ublížil. Nie je to preto, že by vás prestal mať rád. Môže to súvisieť s tým, že mu atrofujú, teda odumierajú tie časti mozgu, ktoré majú na starosti emocionálnu inteligenciu. Je pre neho fyzicky ťažké prečítať vaše emócie, či už z výrazu tváre alebo z tónu, akým hovoríte. Poviem vám jeden skutočný príbeh. Manželka jedného pacienta hovorila, že svojho muža vždy považovala za najláskavejšieho a najstarostlivejšieho človeka, akého poznala. Keď bola chorá, nespustil ju z očí, nehnul sa od jej postele. Lenže raz si na kuchynskej linke nešťastne silno porezala ruku. Krv striekala, tieklo jej to potokom, plakala od bolesti a strachu. A on? Len stál pri nej s úplnou ľahostajnosťou sledoval, čo sa deje a potom sa sucho opýtal, kedy už bude tá večera. Pre ňu to bol obrovský šok. Napadlo jej, že z neho skrátka len vyrástol chladný sebecký človek. Až po dlhých mesiacoch, keď sa objavili aj iné príznaky, jej lekári objasnili, že toto bolo jedným z prvých znamení frontotemporálnej demencie. Jeho mozog jednoducho prestal spracovávať signály ako pomoc, bolesť, je potrebné konať, prichádzajúce od najbližšej osoby. Preto, ak sa u svojho blízkeho stretnete s takouto náhlou a nevysvetliteľnou emocionálnou chladnosťou, neberte to hneď osobne. Neunáhlite sa s urážaním. Môže ísť totiž o príznak vážnej choroby. Ako však rozoznať, či ide len o bežnú sebeckosť, alebo či je za tým niečo viac? Kľúčové slovo je zmena. Ak bol človek egoistický a nie príliš empatický celý život, tak je to jednoducho jeho povahová črta. No ak hovoríme o niekom, kto bol vždy vašou oporou, vedel utešiť a podržať a táto jeho schopnosť zrazu zmizla, ako by ju niekto prepol, to je vážne varovanie. Všímajte si, ako reaguje na udalosti, ktoré predtým vyvolávali silnú emocionálnu odozvu. Napríklad správa o narodení vnúčaťa alebo naopak nejaká smutná správa. Ak je reakcia nevýrazná, neprimeraná alebo úplne chýba, to už je dôvod na opatrnosť. Strata empatie môže ničiť rodiny a vzťahy, pretože blízky sa cítia zradení a nepochopení. Je však dôležité si uvedomiť, že za týmto správaním nestojí žiaden zlý úmysel, ale biologický proces, ktorý poškodzuje mozog. Tretí taký nenápadný signál sú náhle problémy s peniazmi a so zložitejším plánovaním. A nemyslíme tým len to, že zabudnete zaplatiť jeden účet. Hovoríme tu o vážnejších veciach. Napríklad, ak niekto, kto celý život hospodáril, so všetkým do posledného centa zrazu začne robiť čudné nelogické nákupy. Kúpiť 3 rovnaké vysávače alebo všetky úspory naraz investuje do nejakej pochybnej pyramidovej hry, na ktorú by predtým ani okom nepozrel. Alebo napríklad má problém s úlohami, ktoré majú viacero krokov. Navariť nejakú novú, zložitejšiu večeru podľa receptu, naplánovať výlet alebo len pochopiť, ako funguje nový ovládač na televízor, to všetko sa zrazu stáva neprekonateľnou prekážkou. Deje sa to preto, že demencia nezasahuje len pamäť. Postihuje aj tzv. Výkonné funkcie mozgu, teda plánovanie, logiku, abstraktné myslenie a schopnosť predvídať následky. Vezmite si napríklad kapitána lode. Aby udržal plavidlo v správnom kurze, musí si nielen pamätať mapu, ale aj vedieť naplánovať trasu, zohľadniť počasie, rýchlosť prúdu a koordinovať celú posádku. Rovnako je to aj s našim mozgom. Spravovanie financií alebo plánovanie zložitého projektu, to je tá naša vnútorná trasa. Človek s ranou demenciou si síce môže pamätať, že musí zaplatiť nájom za byt, no samotná postupnosť krokov, prihlásiť sa do internet bankingu, zadať potrebné údaje, potvrdiť platbu, sa mu môže rozpadnúť na nesúvisiace úlomky. Môže sa zaseknúť na jednej fáze a všetko nechať tak a dokonca si potom ani nespomenie, že sa o to vôbec snažil. Preto, ak si všimnete, že sa vášmu blízkemu začali hromadiť nezaplatené účty, stal sa obeťou podvodníkov alebo si nevie dať rady s úlohou, ktorá bola predtým pre ňoho úplne bežná,
Nie je to prejav lenivosti či nedbanlivosti. Toto už môže byť signál, že jeho vnútorný kapitán stráca kontrolu nad riadením. Poďme sa pozrieť na štvrtý signál, ktorý dokáže poriadne zmiasť. Sú to problémy so zrakom, ktoré v skutočnosti nemajú nič spoločné s očami. Človek ide na vyšetrenie k očnému lekárovi a ten mu povie: vaše oči sú v poriadku, zrak máte 100%. No, on sa pritom stále sťažuje, že nevie poriadne čítať, naráža do vecí alebo nedokáže odhadnúť vzdialenosť. Napríklad stavia šálku mimo stôl alebo má problém zísť po schodoch, pretože sa mu všetky schodíky zlievajú do jednej roviny. Je to naozaj zákerný príznak. Človek, aj celá rodina hľadajú chybu v očiach, no skutočný problém je v hlave, teda v mozgu. Za spracovanie zrakových informácií sú zodpovedné obrovské časti mozgovej kôry, najmä v zadnej časti. A keď demencia zasiahne tieto oblasti, mozog prestane správne spracovávať signály, ktoré mu inak úplne zdravé oči posielajú. Vysvetlíme si to na jednoduchom príklade. Predstavte si, že vaše oči fungujú ako fotoaparát, alebo teda kamera. A ten váš mozog, to je počítač, ktorý z kamery spracúva obraz. Ak je šošovka kamery v poriadku, ale napríklad v počítači sa pokazí tá grafická karta, tá, čo robí obraz, tak na monitore uvidíte len skreslený obraz, rôzne flaky, alebo dokonca vôbec nič. Presne toto sa deje aj pri demencii. Človek síce objekt vidí, ale nedokáže ho rozpoznať. Napríklad sa pozerá na mobil alebo telefón a netuší, čo to je a na čo slúži. Alebo môže mať problém s tým, ako vníma kontrast. Kvôli tomu sa mu stane, že biely tanier na bielom obruse doslova zmizne, pretože ho nerozozná. Ďalším veľmi častým príznakom sú problémy s orientáciou v priestore, dokonca aj v byte, kde žijú už roky. Môže sa stať, že zablúdia po ceste z izby do kuchyne. Tu nejde o to, že by si nepamätali cestu. Je to problém priestorového vnímania. Ten mozog jednoducho nedokáže správne zostaviť taký ten trojrozmerný model sveta okolo seba. Tento príznak je mimoriadne nebezpečný, pretože výrazne zvyšuje riziko pádov a úrazov. Človek sa môže potknúť aj na rovnej zemi, lebo jeho mozog nesprávne vyhodnotil vzdialenosť k podlahe. Môže sa popáliť, pretože nevie správne odhadnúť vzdialenosť k horúcej platni alebo sporáku. Okolie si môže myslieť, že sa stal len nejakým neohrabaným alebo roztržitým, no v skutočnosti žije vo svete skreslených vizuálnych obrazov. Priame čiary sa ohýbajú a vzdialenosti sa neustále menia. Ak sa váš blízky človek sťažuje na zvláštne problémy so zrakom, ale očný lekár, oftalmológ, nenachádza žiadnu patológiu, je to dôvod, aby ste ihneď vyhľadali neurológa. Tento typ poruchy môže byť typický napríklad pre demenciu s Levyho telieskami alebo pre zadnú kortikálnu atrofiu, čo je jedna z fóriem Alzheimerovej choroby. Tieto sťažnosti neignorujte. Môžu poukazovať na veľmi vážny zdravotný problém. Piatý jemný príznak, ktorý si často mýlime s lenivosťou alebo depresiou, je apatia a strata iniciatívy. Toto nie je iba zlá nálada alebo prechodná únava. Je to hlboká, prenikavá ľahostajnosť ku všetkému, čo predtým prinášalo radosť a malo zmysel. Človek, ktorý miloval záhradkárčenie, prestane chodiť do záhrady. Skúsený rybár už nevytiahne udice. Milovníčka pletenia odloží ihlice a priadzu. A keď sa ho spýtate prečo, nevie dať jasnú odpoveď, iba nechce sa mi. Nemám silu, alebo veď je to jedno. Môže hodiny sedieť v kresle, hľadieť do jedného bodu, alebo bezcielne prepínať televízne kanály. Prestáva iniciovať akúkoľvek činnosť. Ak má niečo urobiť, treba ho neustále postrkovať a navádzať. Toto je jeden z najčastejších a zároveň najpodceňovanejších prejavov demencie. Aký je teda v tomto rozdiel oproti depresii? Pri depresii tiež človek stratí záujem o svoje koníčky, to je pravda. Ale obyčajne prežíva silné negatívne emócie. Úzkosť, smútok, pocity viny, beznádej, jednoducho povedané, trpí svojím stavom. Pri apatii spôsobenej demenciou však tieto emócie nemusia byť prítomné. Človek nie je smutný, jemu je to jednoducho jedno. Je emocionálne prázdny. Je to spojené s poškodením čelných lalokov mozgu, ktoré sú zodpovedné za motiváciu, určovanie cieľov a vôľové úsilie. Predstavte si, že vám v aute došiel benzín. Všetky systémy sú v poriadku. Motor, kolesá, volant, všetko funguje. Ale auto sa nepohne, pretože chýba palivo, chýba energia potrebná na pohyb. Apatia pri demencii je presne takáto prázdna nádrž motivácie.
Človek je síce fyzicky schopný niečo robiť, ale nemá ten vnútorný impuls, aby s tým začal. Stráca schopnosť zamestnať sa sám. Prečo je také dôležité toto neprehliadnúť? Pretože apatia vedie k veľmi rýchlemu úpadku. Mozog, rovnako ako svaly, potrebuje neustály tréning. Keď sa človek prestane o niečo zaujímať, prestane čítať, komunikovať alebo riešiť aj celkom bežné domáce úlohy, jeho myslenie a pamäť začnú slabnúť až desivo rýchlo. Sociálna izolácia a nedostatok mentálnych podnetov to celé len zhoršujú. Blízky často urobia chybu, keď si povedia, no nechce, tak ho nechajme. Nech si oddychne, veď si to zaslúži. Lenže v takomto prípade je oddych našim nepriateľom. Namiesto toho, aby sme človeka nechali v jeho apatickom stave, musíme ho jemne, ale vytrvalo zapájať do činností, ktoré zvládne. Aj celkom jednoduché veci, spoločná prechádzka, lúštenie krížovky alebo len pomoc s prípravou jedla môžu byť tou iskrou, ktorá nedovolí, aby ten motor v hlave zhasol na dobro. Nezamieňajte si apatiu s lenivosťou, je to príznak choroby, s ktorým sa dá a dokonca musí pracovať. Šiestym signálom, ktorý sa na prvý pohľad zdá byť len takým čudným zvykom, je opakujúce sa alebo nutkavé správanie. Človek sa začne dookola pýtať tú istú vec, aj keď len pred chvíľou dostal odpoveď, alebo rozpráva ten istý príbeh z minulosti, hoci aj 10 krát za jeden večer. Môže sa to prejaviť aj v činnostiach. Neustále prekladá veci z jedného miesta na druhé. Bez cieľa chodí po izbe hore-dole. Žmolí v rukách stále ten istý predmet, prípadne donekonečna skladá a rozkladá servítky. Niekedy to môže prejsť až do takého zhromažďovania, kedy človek začne domov nosiť nepotrebné veci z ulice a kategoricky ich odmieta vyhodiť. Pre okolie to môže pôsobiť ako nejaké čudáctvo alebo jednoducho tvrdohlavosť. V skutočnosti je však takéto správanie častým spôsobom, akým sa mozog snaží vyrovnať so stúpajúcou úzkosťou a zmätkom. Opakovanie známej činnosti totiž vytvára ilúziu kontroly a poriadku v svete, ktorý je pre človeka čoraz nepochopiteľnejší a strašidelnejší. Pozrime sa na to podrobnejšie. Prečo sa to vlastne deje? Poprvé, môže to súvisieť s poruchou krátkodobej pamäte. Človek sa spýta, dostane odpoveď, ale táto informácia sa mu v hlave neudrží. O minútu sa preto spýta znovu, pretože má pocit, že tú otázku počuje prvýkrát. Po druhé, môže ísť o poškodenie tých častí mozgu, ktoré zodpovedajú za prepínanie medzi rôznymi činnosťami. Mozog sa akoby že zasekne na jednej myšlienke alebo jednom úkone, podobne ako preskakujúca platňa, a nedokáže sám prejsť k niečomu novému. Takémuto správaniu hovoríme perseverácia. Po tretie, ako sme už spomenuli, môže ísť o mechanizmus seba upokojenia. Keď je okolo nás všetko neznáme a vyvoláva to neistotu, nejaká monotónna a rytmická činnosť, napríklad hojdanie sa alebo preberanie ruženca, pomáha znížiť mieru stresu. Je to podobné, ako keď sa malé dieťa bojí a automaticky si začne cmúľať palec. A ako na toto správne reagovať? Pamätajte, najväčšia chyba je začať sa rozčuľovať, kričať alebo mu hovoriť: už si sa ma na to pýtal asi 100 ráz. Týmto len zvýšite jeho úzkosť a zmätok a môže to viesť až k agresii. Hlavne si uvedomte, on to nerobí na schvál, len aby vás do šialenstva priviedol. Najlepšou taktikou je jemné a mierne prenesenie pozornosti. Ak sa znova a znova pýta tú istú vec, pokojne odpovedzte ešte raz a hneď na to ho skúste preladiť na niečo iné. Navrhnite mu čaj, pozrite si spolu staré fotky alebo mu pustite jeho obľúbenú hudbu. Ak stále dookola robí nejakú opakujúcu sa činnosť, skúste ho zapojiť do inej, zmysluplnejšej aktivity, ktorá využíva tie isté pohyby. Napríklad, ak stále žmolí v ruke servítku, dajte mu klpko vlny a navrhnite, aby ho zmotal. Dôležité je, aby ste s týmto správaním nebojovali. Radšej pochopte, prečo to robí a tú energiu presmerujte do niečoho konštruktívneho. A nakoniec ten 7. a dosť prekvapivý signál spojený s našimi základnými inštinktmi sú náhle zmeny v tom, čo jeme. V prvom rade si treba všímať, ak človeka chytí veľká chuť na sladké. Niekto, kto bol celý život k zákuskom ľahostajný, zrazu začne jesť obrovské množstva čokolády, koláčov a cukríkov. Môže sladkosti dokonca schovávať, jesť ich tajne. Alebo si napríklad začne sypať cukor aj do takých jedál, kde vôbec nepatrí. Napríklad do polievky či do šalátu. Toto nie je iba nejaký rozmar, alebo že by len tak dostal chuť. Vedci to spájajú s viacerými dôležitými faktormi. Poprvé,
Pri niektorých typoch demencie, hlavne pri Alzheimerovi, môžu odumierať časti mozgu, ktoré sú zodpovedné za pocit sítosti a kontrolu chuti do jedla. Človek sa jednoducho nevie zastaviť. Po druhé, môže sa meniť vnímanie chutí. Jedlo sa im zdá bez chuti, fádne a len extrémne sladká alebo extrémne slaná, chuť im robí radosť. Okrem silnej chuti na sladké sa môžu objaviť aj iné, dosť zvláštne veci. Napríklad dotyčný môže začať jesť aj predmety, ktoré vôbec nie sú na jedenie. Toto nebezpečné správanie má odborný názov pikacizmus. Môže sa stať, že sa pokúsi zjesť mydlo, hlinu z kvetináča alebo trebárs špongiu na umývanie riadu. Deje sa to preto, lebo mozog prestáva správne rozoznávať predmety a na čo vlastne slúžia. Úplne sa môže zmeniť aj samotný proces jedenia. Človek zabudne, ako sa používa príbor a začne jesť rukami. Môže sa stať, že zabudne, že už jedol a 5 minút po obede bude znova dožadovať jedlo. Alebo naopak, môže o jedlo úplne stratiť záujem. Buď necíti hlad, alebo jednoducho zabudne, že by mal niečo zjesť. Toto všetko vedie k vážnym problémom. K prudkému priberaniu alebo naopak chudnutiu, k riziku udusenia, cukrovke a ďalším zdravotným komplikáciám. Preto by vás akékoľvek zásadné a nevysvetliteľné zmeny v stravovacích návykoch mali skutočne znepokojiť a varovať. Čo je dôležité si uvedomiť? Tieto zmeny v správaní nie sú ani rozmar, ani výsledok zlej výchovy. Je to priamy príznak ochorenia mozgu. Ak váš starší príbuzný začal jesť len sladkosti, nekričte naňho. A hlavne, neberte mu tie cukríky na silu. Vyvoláte len zbytočný konflikt. Skúste radšej nahradiť tie nezdravé sladkosti za zdravšie alternatívy. Napríklad ovocie, bobulové plody, sušené ovocie či nesladenú ovocnú pastu. Ponúkajte jedlo častejšie, ale vždy len v malých porciách. Ak má problém s používaním príboru, varte mu jedlá, ktoré sa dajú jesť rukou, trebárs malé fašírky alebo nakrájanú zeleninu ako hranolčeky. A to najdôležitejšie. Dávajte veľký pozor na bezpečnosť v kuchyni. Všetku čistiacu chémiu a nejedlé predmety, ktoré by mohli prehltnúť, odstráňte z dosahu. Zmeny v stravovaní nie sú len nejaký rozmar. Je to závažný diagnostický príznak, ktorý si vyžaduje vašu pozornosť a prísnu kontrolu, aby ste udržali zdravie vášho blízkeho človeka. Takže poďme si to zhrnúť. Prešli sme si 7 skrytých, nie tak úplne zjavných signálov, ktoré môžu naznačovať začiatok demencie. Sú to zmena osobnosti, strata empatie, problémy s financiami a plánovaním, problémy so zrakom, ktoré nesúvisia so samotnými očami, apatia a strata iniciatívy, opakujúce sa správanie a napokon náhle zmeny v stravovacích návykoch. Ako vidíte, je to oveľa zložitejšie než len obyčajná zabudlivosť. Tieto príznaky sú zákerné, pretože je ľahké pripísať ich niečomu inému. Teraz už ale máte potrebné vedomosti. Najdôležitejšia vec, ktorú si musíte zapamätať, ak spozorujete jeden alebo viac z týchto znakov u seba alebo u svojich blízkych, nepanikárte a nestanovujte si diagnózu sami. Zároveň ich však neignorujte. Je to dôvod, prečo čo najskôr navštíviť lekára. Či už je to všeobecný lekár, neurológ alebo psychiater. Včasná diagnostika síce chorobu nevylieči, no umožní vám včas začať s terapiou, ktorá môže spomaliť jej rozvoj, zlepšiť kvalitu života a dopriať vám a vašej rodine drahocenný čas na prípravu a adaptáciu. Ďakujeme, že ste si toto dôležité video pozreli až do konca. Ak považujete tieto informácie za užitočné, dajte nám prosím like a prihláste sa na odber nášho kanála. A nezabudnite sa v komentároch podeliť o to, či ste sa s podobnými zmenami u svojich blízkych stretli aj vy. Váš príbeh môže niekomu inému pomôcť nestratiť drahocenný čas. Dávajte na seba aj na svojich blízkych pozor.